Dobrý deň. V tomto videu sa budeme zaoberať estonským jazykom, a to konkrétne pádmi podstatných mien. Na úvod by sme si mali spomenúť, že estončina a taktiež aj príbuzné jazyky finčina a maďarčina predstavujú na Slovensku akéhosi strašiaka, a to z dôvodu dvojciferného počtu pádov, ktoré sa nachádzajú v týchto jazykoch. Avšak my sa posnažíme v tomto videu ukázať, že počet pádov môže byť aj skôr výhodou ako nevýhodou. No a v estončine konkrétne máme 14 pádov, a to nominatív, genitív, partitív, a zjednodušene môžeme povedať, že potom ešte máme ostatné pády, a to preto, lebo tieto ostatné pády sa tvoria z genitívu pridaním konkrétnej koncovky. Pozrime sa teda konkrétne, ako to bude vyzerať. Či prvý pád je nominatív. To je vlastne podobne ako v slovenčine, je to odpoveď na otázku kto čo, čiže v estončine kes alebo mis. No a budeme mať 3 príklady, ktoré s nami budú počas celého videa, a to korter, čiže byt, inimene, človek, a maja, dom. Genitív, taktiež ako v slovenčine, predstavuje privlastňovanie, čiže ide vlastne o otázky koho, čoho, respektíve v estončine kelle, mille. No a potom dostaneme jednotlivé tvary kortery, čiže bytu, inimese, človeka, a maja, domu. Ako môžete vidieť, tak tie koncovky sú rôzne a teda môžu vlastne závisiť od konkrétneho podstatného mena, ale teda v tomto videu sú vybraté také 3 štandardné alebo minimálne veľmi časté koncovky. A to teda je koncovka i, alebo respektíve nejaká samohláska, potom zmena ne na se, no a potom pri jedno- alebo dvojslabičných veľmi časté teda, že genitív ostáva taký istý ako nominatív, ide o ten istý tvar. No a konkrétne ešte teda ako použijeme tento genitív, čiže korteri aknat, máme okna bytu, inimese omaduset, vlastnosti človeka, a maja aknat sú okna domu. Môžeme si všimnúť, že to je opačne ako v slovenčine, čiže v estončine najprv máme ten samotný genitív, čiže vlastne tú osobu alebo vec, ktorej sa niečo privlastňuje, a až potom je privlastňovaná vec. V slovenčine je to teda opačne. Máme potom tretí z tých základných pádov, a to je partitív, ktorý vlastne predstavuje, tak povedať, slovenský akuzatív najčastejšie, no a môže ešte vyjadriť napríklad aj množstvo. Čiže vo všeobecnosti ide o otázku koho čo, alebo teda keda, mida. Pre partitív je charakteristické to, že sa tam niekde vyskytuje na konci téčko, napríklad korterit, téčko, teda inimest, tiež tu máme téčko. V niektorých prípadoch aj nie, ale teda najčastejšie tamto téčko bude, čiže napríklad maja je dom, no a potom páliu vet, veľa vody. Čiže korterit je teda byt ako koho čo, napríklad vidím, inimest človeka, maja teda dom tiež koho čo, no a páliu vet teda veľa vody. Čiže páliu vo všeobecnosti teda na vyjadrenie množstva potrebuje partitív. No a príklady: näen korterit, vidím byt, näen inimest, vidím človeka, a näen maja, vidím dom. No a ostatné pády, ako sme spomínali, tvoríme pridaním koncovky ku tvaru genitívu. To znamená, že vlastne stačí teda poznať nominatív, genitív, partitív, a potom ešte, ako uvidíme, niektoré tvary ilatívu sú také špeciálne, ale ináč teda tieto ostatné pády stačí len poznať, aké majú koncovky, a na základe genitívu ich už vieme vytvoriť, čiže netreba sa ich už učiť naspamäť. Takže pozrime. Najprv teda máme jednu trojicu pádov, ktorá vlastne vyjadruje akoby stav vnútri niečoho alebo zvnútra niečoho a tak ďalej.
Takže inestiu teda konkrétne vyjadruje tú polohu vnútri niečoho. Otázka teda bude v slovenčine v kom alebo v čom, respektíve mohla by byť aj kde. V estončine keles, miles alebo kus. No, teda ako sme spomínali, je to genitív a koncovka s v tomto prípade. Takže máme kortery, to je teda ten genitív a ešte keď pridáme s, dostaneme korteris, čiže v byte. Inimeses v človeku, opäť ten genitív plus s. No a majas je v dome. No a potom ešte nejaké konkrétne príklady. Elan korteris, bývam v byte. Inimeses endas, v samotnom človeku. A majas on koer, v dome je pes. Mnohokrát je teda aj celkom zložité pri niektorých pádoch vytvoriť nejaký príklad, pretože niekedy to veľmi nedáva zmysel. Už napríklad aj ten príklad v človeku teda je pomerne zložitý teda na použitie, avšak teda tie tvary sa vždy dajú vytvoriť, aj keď v praxi potom teda môže byť ťažšie ich použiť. Ďalší pád je ilatív, ten vlastne predstavuje smer do niečoho, dovnútra. To znamená teda, že tie otázky budú do koho, do čoho, alebo respektíve kam. Teda kelese, milese alebo kuhu. No a teda vo všeobecnosti ide o genitív a koncovku sse. Takže napríklad korterise je do bytu, inimesese je do človeka. V prípade týchto podstatných mien, čo sú zakončené na ne, tak existuje aj skrátený tvar, kde sa teda vypúšťa vlastne to genitívne se, čo môže byť aj tvar inimese. No a potom majase je do domu. A ako sme spomínali, pri tomto ilatíve mnohokrát existujú krátke formy, a to pri jedno- alebo dvojslabičných slovách. Nie vždy, ale teda veľmi často, hlavne pri takých slovách, ktoré sa často používajú. Čiže tu vlastne existuje tvar maja, je do domu. No a tieto krátke tvary sa veľmi často aj používajú potom v praxi. Takže len korterise, idem do bytu, armunut inimese, alebo prípadne aj inimesese, zanúbený do človeka, len maja, idem do domu. No a elatív je posledný z tejto trojice, vlastne ten vyjadruje smer z predmetu nejakého von, čiže teda môže byť z koho, z čoho, alebo aj odkiaľ. A v estončine kelest, milest alebo kust. No a samozrejme teda opäť genitív a koncovka st. Takže korterist je z bytu, inimesest je z človeka a majast je z domu. Korterist velia je z bytu von, Raamat inimesest je kniha o človeku, no a majast velia je z domu von. Možno ste si všimli, že ten druhý príklad nie je teda z. To vlastne samozrejme je pravda a mnohokrát tie pády nemajú iba jeden význam, je teda možné ich použiť aj v rôznych iných situáciách, v rôznych iných frázach alebo podobne, takže tento elatív môžeme použiť aj na vyjadrenie toho, že keď je niečo o niečom, napríklad film, kniha a podobne. Adesív vlastne začína ďalšiu trojicu, ktorá teda vyjadruje polohu zhora na niečom, alebo teda potom, ako uvidíme, aj smerom nahor na niečo, alebo zhora preč. Čiže to budú tieto tri pády. No a adesív konkrétne vyjadruje tú polohu priamo teda zhora na niečom. No a taktiež má veľmi dôležitú funkciu ďalšiu, a to je privlastňovanie, čiže môže to byť ekvivalent teda slovenského mať. A pretože teda toto sloveso ináč ani v estončine nevieme vyjadriť, iba teda touto väzbou. No a teda tie otázky môžu byť na kom, na čom, alebo kde vo všeobecnosti, čiže kelel, milel alebo kus. Takže korteril,
je nabite, akoby zhora nabite. Inimesel je na človeku, tiež ako keby zhora. No a majal na dome. No, avšak teda mnohokrát ťažko to využiť v praxi, takže teda príklady sa budú týkať aj toho privlastňovania. Corteril on paliu aknait. Takže v preklade byt má veľa okien. Tu je teda tá väzba toho adesívu a ešte teda obvykle on. Čiže doslova ako keby nabite je corteril on, čo veľmi podobné ako v ruštine. Takže ďalší príklad inimesel on jeut. Čiže človek má silu, opäť teda máme ten adesív a on vlastne doslova na človeku je, keby sme to preložili. Majal on linnud, no a tu vlastne na dome sú vtáky. Je normálne teda zhora, máme na mysli. Ďalší teda z tejto trojice je alatív, ten vlastne vyjadruje smer na povrch niečoho, ale teda môže vyjadrovať veľmi často aj slovenský datív, to znamená komu čomu. Avšak teda tá základná otázka by bola skôr teda na koho alebo na čo, čiže ten smer, alebo kam prípadne. Estončne kelele, milele alebo kuhu. No a ide teda samozrejme o genitív a tentokrát koncovka le. Čiže corterile je nabit, akoby zhora. Inimesele je na človeka, tiež ako keby smer hore na človeka. No majale je na dom. No a príklady aknat corterile. No v slovenčine zhodou okolností je to tiež nabit, teda okna nabit, avšak je to ako keby bytu doslova, komu čomu. Čiže nie je to vlastne ten význam toho smerom na povrch niečoho, čo sme hovorili, že je ten základný význam. A na inimesele raha, daj človeku peniaze, to je tiež vlastne komu čomu, inimesele. Na linnud lendavat majale, vtáky letia na dom, akoby zhora na ten dom. No a tretí zase z tejto trojice je ablatív, ktorý vyjadruje smer preč z povrchu. A mnohokrát teda používané ako slovenské od, či od koho, od čoho. Avšak teda opäť základná otázka je skôr z koho, z čoho, ale teda máme na mysli z povrchu niečoho preč, alebo aj odkiaľ. Čiže keleot, mileot alebo kust. Samozrejme tiež genitív a koncovka lt. Corteriot je z bytu, ale teda máme na mysli z povrchu akoby z hora, čiže v tomto miestnom význame je to ťažko použiteľné. Inimesel je z človeka, akoby tiež z hora z povrchu, majalt z domu, ale taktiež teda z hora z povrchu domu. Tulumax corteriot je vlastne DPH z bytu. Tu je teda skôr ten význam od koho, od čoho, že nie je to akoby z povrchu toho bytu, teda miestne. Kingitus inimeselt, darček od človeka, či toto je teda tiež od koho, od čoho. No, linnud lendavat majalt, vtáky letia z domu, čiže akoby z povrchu teda domu. No a potom ešte ďalšie pády, ktoré už nebudú tvoriť trojice, čiže translatív, ten vlastne vyjadruje účel, že na čo je niečo teda použité. A teda veľmi často aj slovenské stať sa, akoby kým čím. Takže vlastne takáto aj bude tá naša otázka, že kým čím. No kelex alebo milex. Takže corterix je bytom, tu opäť teda vidíme ten genitív plus ks. Inimesex je človekom a majax je domom. No a teda na tých príkladoch tento pád bude oveľa zreteľnejší, čiže khex corterix je na dva byty, čiže napríklad rozdelím na dva byty,
nejaký jeden bit. Sa má inimesex, čiže stať sa človekom, alebo majax ejet kuraha, čiže nádom nie sú peniaze. No, ďalej máme ešte terminatív, ten vlastne vyjadruje konečný bod, obvykle teda ho používame skôr časovo, ale dá sa aj miestne. A otázky teda môžu byť po koho alebo po čo, respektíve keleny, mileny. Opäť genitív, koncovka ni, čiže korteriny je pobyt, inimesený je po človeka a majani je po dom. Takže velis uxest korteriny je od vonkajších dverí pobyt. Jeuap inimesený, dostane sa človeku, či doslova, akože dostane sa po človeka, teoreticky, napríklad nejaké peniaze a podobne. No a lehme, majani, či choďme po dom, či vo význame, že už nechoďme ďalej, ale iba po nejaký dom konkrétny. Esil, ten vlastne vyjadruje spôsob činnosti, čiže otázky môžu byť ako kto alebo ako čo, napríklad byť, pracovať a podobne. A estonské otázky sú kelena alebo milena, čiže vlastne genitív, koncovka na. Korterina je ako byt, inimesena ako človek a majana ako dom. No a príklady. Kasutan korterina, čiže používam ako byt, možno nejaké priestory a podobne. Tunnen and inimesena, cítim sa ako človek. A on tuntut majana je známy ako dom. Čiže napríklad nejaká budova je známa ako dom nejakého spisovateľa alebo podobne. No a ešte máme dva pády. Jeden z nich je abesív. Ten vlastne vyjadruje slovenskú predložku bez. Čiže otázky sú bez koho, bez čoho. Keleta alebo mileta. Opäť teda genitív, koncovka ta. Korterita je bez bytu. Inimeseta je bez človeka. A majata je bez domu. Jej korterita, čiže ostal, respektíve ostala bez bytu. Hetk inimeseta, čiže chvíľa bez človeka. No a tá on majata, že on je bez domu, prípadne aj ona je bez domu. No a potom teda opačne komitatív vyjadruje slovenskú predložku s, čiže otázky s kým alebo s čím, kelega alebo milega, teda genitív plus ga, bude ten náš vzorec. Korteriga je s bytom, inimesega s človekom a majaga s domom. Takže napríklad kahe korteriga maja je dom s dvoma bytmi. Yhe inimesega je s jedným človekom a mastik majaga je krajinka s domom, či napríklad na nejakom obraze a podobne. No a ešte si to teda zhrňme, ako to vyzerá. Čiže my sme spomínali, že vlastne 4 tvary sa treba naučiť. A to je teda samozrejme ten základný tvar, nominatív, genitív, partitív. No a potom ešte z toho ilatívu, tú krátku formu, tu vlastne nevieme odvodiť, ale teda tá sa vyskytuje iba pri tých krátkych slovách vo všeobecnosti a iba niektorých takých veľmi častých. No a ostatné tie pády vieme veľmi jednoducho teda odvodiť. My sme spomínali, že teda všetky tieto pády vieme vytvoriť. Takže do genitívu ešte doplníme jednu z týchto koncoviek podľa významu. No a ešte na záver si môžete prezrieť niektoré názorné príklady a ďakujem za pozornosť.